To bol dosť mraz. Ale teraz už nebol sneh. Ahoj, Jarko. Artemas vyhráva z vášho fanrádia dnes 7. apríla a to vám je Svetový deň zdravia. Vy ho trávite s fankom a počúvali ste práve teraz tohto Artemasa Dirty Little Secret, akože malé špinavé tajomstvo sa volá tá pesnička. Si predstavte, že vy práve teraz robíte niečo pre svoje zdravie, lebo hudba má blahodárne účinky na zdravie. To ste vedeli? Hudobná terapia. Áno, ale to ešte slabúčko. Slabúčko ešte hrozno. Akurát marhuľu som prikryla včera s netkanou textíliou, lebo som nechcela, aby som prišla. A som chcela vyskúšať, že ako to bude fungovať, keď ju prikryjem. Či jej to pomôže. Tak uvidíme. Ale podľa mňa jej to pomôže. Lebo keď tak prikrývame papriky, keď je tak chladno niekedy v lete, večer, tak im to pomôže. Takže ja si myslím, že to pomôže aj marhuli. Len dosť sa potrhala, takže môžem kúpiť znovu. Dobre, kapia. Paradajková šťava. Jej, ďakujem za sledovanie, Tonko. Dobre, treba mi lepiacu pasku, sekundička. Počkaj, nemám inú. Mám, dobre. Nemusím vás vyberať. Ináč, dobre ma počujete, lebo ste v lepiacej páske. Dúfam, že dobre. Už som myslela, že stream nebudem robiť, lebo mi nešlo Wi-Fi, ale som ho bola reštartovať a už ide. Čo to? Zelená, modrá, dobrá. Zelená, modrá, dobrá. Pekné, nie? Veľmi pekné. Veľmi pekné. To tak, keď som nechtárka bývala. Ja nemôžem mať jedné nechty. Ja musím mať chudná cedula. Také, kto nikto nemá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A čo som tu nenalopila? To som zabudla. 7. 1, 2, 3, 4. Ešte balík sirupček mi treba jednej holke, pošlem kuriérom. Takže možno sa napojím, keď budem balík sirupček. Už nerobíš nechty? Nie. Už iba farma. Prvý rok si to tak užívam, lebo minulého roku som asi do mája, do apríla robila nechty. A tento prvý rok je taký, že môžem sa úplne venovať farme, takže masaker veľa zmien, pozrite, to som dávala folie, ešte tu na dokončím, už mi prišla. Takže akože také poriadky môžem robiť, čo sa nikdy nestíhajú, to ja ich robím. A chvíľku budem presádzať, viacej môžem sa venovať točeniu videí. Takže také, no, bola som veľmi zvietaná, keď som robila nechty, bolo to strašné. Farmár hľada, že no nie. Aký ty? Či čo? Máš opatrenia na slintačku? Mám. Som počula, že dneska hlasili, že sa upokojuje. To sa teším. Však ja chodím po družstvách? No, kúpam. A prečo? Jaj, už viem.
Pamätám. No, a oni majú aké opatrenie? Majú to prísne? Dobre. Už iba to zabalím do papiera a máme to. Sekundička majú. Ani akože ja neviem, čo to má byť, toto choroba. Akože ináč my ju vôbec neriešime. Ja maximálne to riešim s ľuďmi, keď sa ma niekto dačo opýta, my to vôbec neriešime. A keď to neriešiš, tak sa to k tebe nedostane, lebo si neprituhujeme to. Takže tak, mám opatrenia a tým to hasne. Vôbec na to nemyslím, vôbec to nespomínam, vôbec nič. Takže tak. Môže byť. Hovorím, že vôbec to neriešim. Smutná som z toho, že to také je, ale neriešim to. Toto, že to väčšie družstva pocítia, ja čo ja mám? 2 krávy. Počkej, zavolám do druhého mobilu. No sekundičku vás stopnem. A chvíľku, lebo musím zavolať osovi. Sekundička. Presne tak.